Čau, moje meno je Dianka a vyučujem tuto u nás Neonky Jumping Kids a takisto som detská animatorka. Túto cestu by som vás chcela pozvať na detský tábor, ktorý sa bude odohrávať aj v júli a v auguste, tuto u nás v Neonke a v Steam Factory. Budeme mať plnohodnotný program, kopec zábavy, budeme piec pizzu, hrať vodné hry, takisto nezabudnem na detskú jogu a budeme veľmi veľa jumpovať. Nezabudnite si prísť po prihlášky ku nám do Neonky, tuto na recepciu, alebo nám jednoducho zavolajte. Veľmi sa na vás teším. Čaute!